Ok, dámy a páni, youtuberi a celkovo influenceri, alebo mne mi jedno, jak sa si to nazvete, sú veľmi zaujímaví typ, ktorí sa dostala ragebaitnú kvôli hovadine, niektorí začnú plakať do kamery ti a niektorí robia hovadiny, hej, a niektorí sú v pohode, hej. A dneska sú len tak, akoby nedávno som proste len tak prechádzal YouTube a prišlo mi jedno video tak do mojej For You page YouTubeovej od youtubera menom Smako, ktorý vydal video, kde je v popise napísané caps lockom, pozor, caps lockom, to už je vážne, nenávidím reakčné kanály. Pritom, keď som sa pozrel na jeho kanál, 7 videí, čo bolo nedávno nahratých, bolo čo reakčných, takže uvidíme. Ja som videl pár sekúnd a už som videl, že toto bude video, kde typek dostal, že doslova ragebait. Ideme si na to pozrieť, že čo si tu pre nás Smako pripravil. Stále je to len sugar daddy, na nej si zbiera čísla, ale on rieši také blbosti niekedy. Tie názory ja nezvládam normálne koľkokrát. A potom takisto je tu Stay 12, ktorého to je pre mňa, toto je, ja neviem, môj duševný nemesis. Určite všetci, čo ma už dlhšie sledujete, ste si všimli, že som zrazu zmenil content z gamingového práve na reakčný. Ja slovo reakčný kanál berem skôr veľakrát ako... Nenávidím reakčné kanály. Môj posledný content bol len reakčný, som si to potvrdil. Protireči si. Urážku, pretože keď vidím, čo sa deje na československej reakčnej scéne, tak mi je až zle. Ale aby som uviedol na pravú mieru, nie. Neviem, čo sa deje zle, keď to isté, čo sa reaguje v zahraničí, tak sa to aj isto reaguje približne ako na Slovensku. Len sa aj Česku, takže sa reagujú na československé drámy a v zahraničí sa reaguje na zahraničné drámy, ktoré neviem, že či pozeráš alebo nie. Pre mňa reakcie, alebo ja to nebudem brať ako reakcie, napríklad, alebo asi to sú reakcie, alebo pozerám na videá, na ktoré reagujem. Takže sú to reakcie, čiže sám protirečí, že nenávidíš sám seba. Ale dobre, viem, že mu takto napísal pod koment, že toto, čo robíš, nie je reakcia, ale video eseje. Ja veľmi neviem, reálne typek mi vyskočil a pred pár sekundami som dostal nielen, že on ragebait, ale aj ja trošku. Pretože dobre, riešil tu o tom Robloxe, čo som riešil aj ja. I bola to skôr reakcia, by som povedal, nie video esej. Reagoval na to a hovoril svoj názor, že čo sa dialo a čo, hej. Video esej je zároveň reakcia. Odloženie toto tiež bola reakcia, lebo reagoval na to, že GTA 6 sa znovu odložila, takže podľa mňa GTA 6 nikdy nevidie. Potom reagoval, si môžeme všimnúť na to, čo tweetol, alebo threadol, alebo ja neviem, proste Duklok na ohľadom influenceriek Cynthia a Bianky Romanovej. No potom tu máme tiež, podľa mňa, reakciu na to, že proste máš názor nejaký na to AI za 20 000 eur. Dobre, máme tu tutorial, gaming, proste nejaký znovu reakcia a potom ešte nejaké tie recenzie. Takže dalo by sa povedať, že posledné tvoje videá by boli reakcie. Proste, ja to berem skôr tak, že ani nie ako reakcie, ja to skôr berem ako niečo, čo môžem posunúť ďalej ľuďom, ktorí napríklad možno o tej téme nevedia. Nie ako, keď ja sa ospravedlňujem, ja nechcem tu začínať drámy, lebo ja hovorím, mám malé čísla na to, že by som začínal drámy a mňa dokáže podľa mňa zničiť každý so svojou komunitou. Ale keď si vezmete, čo točí napríklad Sibižan, najväčší, podľa mňa jeden z najväčších reakčných channelov v Česku, tak sú to totálne sračky, proste. Takisto si ľudia môžu pomyslieť o tvojom kontente, že sú to totálne sračky, pretože nie každého zaujíma to, čo ty točíš. A to napríklad sa deje tu. Teba nezaujíma reakcia na to, že čo urobil Kajomi. A tieto tu veci v Clashi ťa možno nezajímajú. Ale očividne jeho komunita, ktorú má dosť veľkú, kam 337 či koľko tisíc odobrateľov, má cez 300 000 a viac. A views zahovoria same o sebe, tiež o tom. Všimni si, každé jeho video má nad 10, aj viac než nad 10 000, kámo. Každé jedno video má aj 110 000, aj viac, pretože ľudí zaujíma ten jeho názor, pretože jeho názory sú dobré, jeho názory niekedy sú aj také kontroverzné, ale typek sa proste nebojí vyjadriť svoj názor. Pretože v dnešnej dobe mám taký pocit, že ľudia sa boja vyjadriť svoj názor kvôli tomu, že nezapadnú do spoločnosti, čo si oni myslia. Takže podľa mňa jeho reakcie sú v pohode a je veľmi debilné od teba, že proste máš ragebait na to, že nejaký typek si robí content, ktorý ho očividne baví a keď by ho nebavil, tak by to podľa mňa už bolo vidieť na ňom, že toho to proste nebaví a že to proste nebude točiť a nebude tak často. Ale typek vydáva každý jeden deň, ak tu všimnem si, každý jeden deň video, kde má danú tému, ktorú jeho zaujala, pretože inak by nereagoval na to, jeho daná téma zaujala, tak si ju zobral a reagoval na to. Takisto to robíš teraz ty, zaujal ťa napríklad video o tom, čo tweetol Duklok a urobil si na to video. Nerobíš to, čo zaujíma ľudí, robíš to, čo zaujíma teba. A to každý youtuber ti takto povie. Totálne sračky, stále je to len sugar daddy, na nej si zbiera čísla, stále sú tu len nejaké diskuzie, stále sú tu malí
Stále sú to malí influenceri, je tu Adela, je tu Tari, chudák Tari. Mali influenceri, Adela mala influencer, Cynthia mala Tari! Bráško, ja neviem, aký máš problém, lebo sám vidíš, že si robíš content na tomto proste a robíš content, ktorý bol reakcie. Si začal s reakciami a sám nenávidíš reakcie a oni za to nemôžu tí youtuberi, pretože Sibižan si od začiatku urobil proste content od reakcií, že je to proste ten typek s maskou, ktorý rozpráva svoj vlastný názor na dané situácie. A ako si spomenul, že reaguje na malých content creatorov. Bratu, máš tam Šrámka, vidíme tam Adelu, vidíme tam proste Kafu, vidíme tam Cynthiu, to sú proste známe osobnosti, ktoré niečo dodrbali, alebo majú debilný názor, ktorému sa im nepáči. A je to vlastná vôľa, čo si ten daný typek povie o tom, alebo na čo bude reagovať. Máme slobodu slova, ten typek si môže hocikedy, čo ho napadne, môže si povedať, že čo chce, na čo chce reagovať, lebo ten typek nepríde vždy k toto svoje. On si to researchne, že čo chce na čo reagovať, že on má daný podľa mňa list, čo bude reagovať, alebo na čo bude reagovať, robí si research a to, čo ho zaujíma, to urobí. Napríklad, pozrieme sa na Šrámka. Šrámek sa zničil, bol tam sa mi zdá nejaká vec, kauza o tom, že takoho proste odrbával. Na to Sibižan reagoval, lebo ho to zaujalo a chcel vyjadriť svoj názor. Zároveň má z toho pekné peňažky. A keď mi povieš, že robí videá len pre views, ktorý známy youtuber nerobí pre views? Tak mi povedz, ktorý známy youtuber na československej scéne aj zahranične nerobí pre views? Pretože nie views len dávajú peniaze, lebo dávajú, ale nie až také podľa mňa, lebo ja viem, jak platí YouTube. Ľudia to robia len kvôli tomu, lebo keď ty urobíš nejaké video, ktoré teba, na ktorom si sa natrápil, čo sa týka buď strihom, alebo proste niečím iným, tak asi chceš, aby to malo views. A Sibižan, keďže nemá nejaký extra prepracovaný edit, typek chce len svoju message, svoj názor dať do popredia a chce dať diskusiu, ktorú si vlastne aj spomenul. Čiže on chce názory iných ľudí. A ľudia, hlavne na CZSK scéne, milujú, ale že fakt milujú drámu. Prečo máme tie najznámejšie kanály? State 12 urobil reakciu, Sibižan robí reakcie, Duklok robí reakcie a jeho kanál bol z reakcií a ostatní youtuberi tiež reakčný proste si vybudovali. A aj nereakčné videá proste. Máš asi mistera, ktorý je detský, reaguje na niečo. A keby neboli views, tak ten youtuber nie je, pretože nebude mať tú takú motiváciu k tomu tvoriť, hej? Pretože keď ty urobíš nejaké banger video alebo len reakciu, kde chceš svoj názor, toto tak by si bol rád, keby ti niektorí ľudia tam prišli dať koment, dať like, dať odber, dať zľadnutia, ne? Normálne akože ja nezastávam sa niektoré jeho veci, čo robí, ale však kurník, každý robí chyby, každý spraví nejakú chybu, aj keď tých chyb je viac, ale už záleží na človeku, či sa poučí, ale on rieši také blbosti niekedy, čo možno aj on robí v reálnom živote, práve ten Sibižan. Blbosti, ktoré ľudí očividne zaujímajú, lebo inak by nemal takéto views, aké má, proste 10 000, 75 000. Ľudí zaujíma, čo sa deje s Sugar Daddy, ľudí zaujíma, že čo klešku. A zaujímajú jeho osobnosť, pretože Sibižan má fakt niekedy vo väčšine má dobré názory. Podľa mňa má vo väčšine dobré názory. Niekedy tie názory také, že dobre, ale nebojí sa vyjadriť, čo v dnešnej dobe je také, že podľa mňa sa ľudia skôr boja vyjadriť. Aj keď majú slobodu slova, že môžu sa vyjadriť, boja sa vyjadriť a on má to v pič. Trošku by vypl nahrávanie, a teda kameru, ale nevadí. Ale pozerajte na to, to je video za videom Tari. A potom ďalšie je tu Adela, to je to isté, to je proste stále to isté. Také dementnosti tam rieši a jeho argumenty sú argumenty, čo podľa mňa si prečítal koľkokrát z komentárov. To mi páči, že nevidel žiadne video až na toto a rozprával, ja som teraz tak spravil, ale bro, kamo, keď si Adela nepekné video, kamo, ja by som na to tiež reagoval, ale sa mi nechce napríklad. Nechce sa mi na to reagovať, tak proste na to reagovať. A taktiež, on si povedal, že to je zaujímavá vec, na to budem reagovať. Ježiš. A s nimi sa vezie, on nájde niečo zlé na Tariho, Tari si to tam obhájí, povedzme, a on z tej aj tak sa chytí tej najväčšej debility. Tari by mohol prísť, spraviť charitatívny stream, ale povedal by na tom charitatívnom streame N-word a z tej 12 by už začal rozprávať o tom, že je rasista. Jemu by bolo úplne jedno, že Tari vyzbieral 30 miliónov eur. To by som pochyboval, že možno by spravil, ale by to tak nerešil, lebo by povedal big respect. Takisto jak povedal pri tom, ako reagoval na to, že Tarimu sa narodila dcera a mu gratuloval, ale hovoril si svoj názor k tomu. Tari má sere v tom, že proste aj keď dajme tomu bola tá kauza s tým, že proste hej bol v tom bare a tak dalo by sa povedať, že to je jeho chyba, že vie, že je verejne známa osobnosť a že vie, že určite vie, že proste ľudia si ho budú natáčať aj bez jeho dovolenia, tak by mal sa trochu krotiť s tým alkoholom, ale proste ne, on to spravil, ale zase zo stejovej strany je to zle, že proste povedal, že bol
vtipný. Hej, takže win-win, ale kámo, keď si povie svoj názor a type kvôli tomu, že si povie svoj názor, aj keď dobre toto dá obžalovať ho, je trošku toto, nemohol si to vyrozprávať medzi ním, nie, on ho typek dá na proste. Takže chápem Steja, že prečo robiť na ňo každú jednu reakciu proste, lebo Tari je kontroverzná osoba a z kontroverznej osoby sa čo? Robí dráma. Na Charitu nie, tam je proste to, že on povedal N-word. A takýto má content presne tento State 12, to ja proste nezvládnem pozerať také niečo. A týmto smerom ja nikdy nechcem ísť. Možno, že sa stane, že raz za čas, ako napríklad som reagoval práve na Moonov song. No, mali sme tu aj tú ochutnávku, mali sme tu napríklad moju tému, že prečo mám rád indie hry a tak ďalej a tak ďalej. Takže snažím sa trošku rozlíšiť od týchto dementných reakčných kanálov podľa mňa. A napríklad tu, čo som reagoval na Moon, vydal svoj prvý song. Áno, toto bola reakcia, ale neviem, mne sa to páčilo, bolo to milé, mne sa ten song páčil, chcel som dať môj názor, aha, 700... Vidíš, a vidíš, a vidíš, sám hovoríš to isté, ty chcú len svoj názor vyjadriť, čo ti dáva to? Protirečíš si, strašne si protirečíš, Bráško, strašne si protirečíš a veľmi ma to sere, že si protirečíš, proste typci robia to, čo ich baví a pokiaľ by ich to nebavilo, tak by to nerobil, dobre vidia peniazy, ale kámo, keď si pozrieš, tak asi očividne tie reakcie, on aj skúša niečo iné, robí gaming, ktorý robí na vedľajší kanál, Sibižan, reakčný kanál si vytvoril tak, že proste nemôže odsúvať na nejakú inú tému. A ja neviem, čo ťa sere, keď sám robíš reakčné videá. Dobre, máš tu nejaký ten gaming, máš tu nejaké tie vlogy, máš tu nejaké tie ochutnávky, ale zároveň tam máš aj tie podrbané reakcie a sám hovoríš, že to nie sú reakcie, pritom reaguješ na nejaké dané video. Napríklad Moon, napríklad Dušan a stále tam to robíš, takže si protirečíš. Mňa toto baví, ale taktiež robí aj do toho reakčné videá a tak ďalej, tak ďalej. A to chcem, aby aj môj channel bol. Stále, že by tam bol gaming, hlavne tie témy, aby... Ja viem, že stále ešte, že by bol gaming, ale Bráško, YouTube takto nefunguje. Pokiaľ chceš byť úspešný na YouTube, tak sa musíš riadiť tej témy, ktorú si začal. Čiže ja som napríklad na svojom hlavnom kanále urobil takú istú chybu, jak teraz ty robíš. Skúšal som niekoľko rokov rôzne veci. A keďže máš rôzne veci, tak problém je v tom, že ty v týchto rôznych veciach proste nenájdeš svojich fanúšikov. Nepočítajme Dušana. Dušan je, alebo lepšie povedané youtuberov, ktorí sú už na tejto akéby scéne niekoľko rokov. Nepočítajme ich, pretože oni si vybudovali na základe ich osobností. Dnešný YouTube je o tom, čo ľudí najviac baví na tvojom kanále, v tom sa drž. Sibižan pred pár rokmi začal, dal reakcie skúšal, ľudí to začalo baviť, tak zostal pri reakcii. Takisto State 12, tiež sa mi zdá, že mal niekoľko proste videí, začal proste s reakciami a znovu reakcie musel robiť, hej. Za to ty keď robíš napríklad videá ako gaming reakcie, strašne si také keby, chápeš, meníš fanúšikov. Za to ja napríklad na tomto kanále som skúšal pár vecí a teraz robím reakcie a robím také videá, kde vo väčšine reagujem na dané veci a hovorím svoj názor, lebo začalo ma to proste baviť. Robiť názory na veci. Len ja rád dávam tie informácie gamingové viac do popredia, to je všetko. Tu sa vyjadrovalo vlastne z tieto videá, ako to dievča plakalo a hovorilo tam, ako to je hrozné natáčať si decko. Za prvé, myslím si, že tie deti tam podpisujú nejakú zmluvu určite, že tam proste budú natáčané. Ale ďalšia vec, povedzme, že môj vzor... Dobre, ale nebude si kurní šopa natáčať to, že ak decko trpí. A poviem mu, bolo tam jedno video, ktoré bolo ohľadom proste nejaký fitness coach, proste reagoval na to dané video, ktoré ty bohužiaľ nemáš rád, alebo nenávidíš, tak proste reagoval tam na video ohľadom toho, jak si Tari natáčal to decko, čože pôjde, lebo proste, hej, chápem, Tari Camp je proste o tom, že robíš tam content s deťmi a toto. Ale nemôžeš proste nutiť decko, sorry, to neboli kliky, nemôžeš nutiť decko robiť niekoľko minútový plank, aj keď je to pre neho nedobré. Jeden coach to fakt takto povedal, že nie je dobre nutiť decko k tomu. Ono tam plače, ono ju to všetko bolí a ono nemôže robiť planky, ktoré robia dospelí a ani dospelí nevedia. Pochybujem, že ty vieš urobiť plank minútový. Ja viem, že deti by sa mali pohybovať, ale sám coach nejaký proste to povedal, ktorý coachuje dospelých, že nie je dobre pre deti robiť plank dlho. Pár sekúnd, koľko sekúnd môžu, ale nedlho. Koľko to tam Tari hovoril. Takže je to niečo, čo tak chce dať do popredia, že je to koko. Proste, chápeš? Je Fivko, hej? Môj vzor najväčší youtuberský je československý Fivko. A že by ja som bol na jeho nejakom zraze a povedzme, že by tam robil challenge, že mám 12 minút šplhať holý na strom. A keby mám liesť na ten strom nahý, ale že by som to zvládol a proste môj obľúbený vzor youtuber by ma dal na svoj Instagram, tak by som bol najšťastnejší človek. Dobre, ale niekedy to decko trpí. A pochybujem, fakt pochybujem, že ty by si holý šplhať 12 minút. Pochybujem.
fakt pochybujem, že by si to spravil zo svojej reputácii. Pretože Fifka pozerám aj ja niekedy, ale tie videá už mi prídu až moc také, že... Chápeš? A pochybujem, že by si to spravil. Hej, ja som Fifka niekoľkokrát videl na IT Show v Košiciach a nespravil by si to. Nespravil by si to pre toľkými nespravil. Aký kedy existoval na tejto planéte, lebo môj, a kebyže mám ešte tak 12 rokov, chápeš? Proste môj vzor by ma... A holý by si išiel! Jasne, tak vieš, aké by boli na ňo reakcie, bratu, že holé decko. Vieš, aké by bolo kurňa zalatené, keby ma povedal 12-ročnému decku, 20 alebo koľko, 5-ročný typek, 2-metrový, že choď holý, vyzlej sa teraz predo mnou. A vyliez tam. A budem si ťa točiť. Vieš, aké ty by bolo divné? Vieš, aké? dal na svoj Instagram, však to je super. To je To proste... není super, keď si holý. A keď ešte ti tam decko trpí, ako nemôže robiť plán, to nie je super, bratu. To nie je. Radosť, a podľa mňa aj pre to dievča to bolo, a ona vydržala 12 minút či 11 minút plenku. To ja v živote by som nedokázal a ešte... 11 minút plenku, decko. Chápeš, ona sa môže frajerovať, že pred starým alebo na Tariho Instagrame dala 12 minút plenku. To sú tupci, no aj tieto reakčné kanály. Ty si Ja to... tupec, bratu, tak ti rovno poviem, ty si tupec, pretože není normálne nutiť 12 minút buď plenku decku, malému, ktoré má také tenké, je vo vývoji, je také tenké, akože super, pohybovanie, ale 12 minút, plače ti tam. A to si ju typek nahráva, že ešte urob pár minút a dostaneš do mňa podpis. No nedzígal by som ho, kámo. By som sa postavil, ak detsko šľapol, by som tam mu takú popisisku, že ty kokos. Hej, jak by som bol mama, vy ste 12 minút nahrávali si moje decko, jak robí plank 12 minút a plače vám do kamery a vy s tým nič nerobíte. Počúvaj ma sem, ty hajzel špinavý český mrde. Dobre, toto asi strihnem, lebo nechcem dostať pred žalobku. Dobre, ja končím, pretože mám chuť... Nie, robím si srandu. Popravde, na budúce si trošku researchni, alebo lepšie... Je dobré, že si povedal svoj názor. Je dobré, len ja svojím názorom nesúhlasím, pretože ak mi povie, že je normálne natáčať si decko, neviem, možno 10, možno 12 rokov malo byť 12 minút skôr 10, bo to vyzeralo jak malé dievčatko, čiže možno aj 7 rokov, alebo 8, alebo neviem koľko malo, medzi 7 až 10, tak že je normálne si ho natáčať a nechať... Haló, meškam, Nutiť ju 20 minút špiť. Nutiť ju 12 minút byť v plenku. Tak to není normálne, bráško. Takže napíšte mi dole do komentárov, že či súhlasíte s Makom, súhlasíte so mnou, alebo napíšte svoj vlastný názor. Sme späť, pretože sorry, že som proste nevychádzali tak videa, ale chcel som trošku stlmiť, lebo dostal som vymazanie od YouTube a warning od YouTube, že proste som porušil autorské práva, pretože Jojka bohužiaľ má také debilné práva, že pokiaľ použijete ich zábe, tak ste v prdeli a YouTube video vám znamená, že dobré video, ktoré som mal. Takže jo, dajte odber, pretože chcem aj like, aby som vedel, že či vás budú baviť aj tieto tu reakcie. A počúvaj ma Smako. Na budúce hovor normálne. Len si srandu, hovorte si čo chcete, ale robte si research. Peace.